Vítam vás na druhom losovaní, veľmi obľúbenom turnaja Prango Cup. Chystá sa druhý ročník, všetci sú zvedaví, koho dostanú do skupín. Skupín bude tento rok 8, s tým, že v každej skupine bude po 5 mužstiev a prvé 4 mužstva v skupine postupia do vyraďovacích bojov. Po výsledkoch z minulého roku sme spravili 7 nasadených, ktorí boli medzi prvými 8, keďže jedno mužstvo iba z tých 8 sa tento rok nezúčastní, tak 8 nasadení budeme my ako Eška Prednádražie ako organizátor. Takže najskôr sa vylosujú nasadené mužstva a potom sa budú dolosovávať zvyšné skupiny. Takže ideme na to. Tak vylosujeme najskôr prvých nasadených. Zamiešame, nech je to košer. Viktori Čezemka. Zahrám Ačku. Fišport Vodáreň ako obhajca bude Bčkový. Ďalšie mužstvo. Kabo, minulý rok tretí skončili. Cčku. Linčianska, finalista. Bude hrať Dčku. Organizátor Prednádraže sú Ečka. Trnava je F-ko. Predposledný nasadený sú Sifo Bosteros, alebo tento rok iba Bosteros. A posledný obľúbené Destilére, ktorý aj hostia celé losovanie. Teraz máme zvyšné mužstva. Píďo, poď si dolosovať do skupiny 4. Zamiešaj tam do Háčka. No a to je takášia losovať? No ale... Či kozy majú rovnako veľké? Áno. No tak máme prvé. No dobre, tak máš prvé mužstvo. To ideme kam? Mám. Ideme takto, tak dávaj. FC. AFK. Dáme preč. Naši východňársky hráči Vranov na Toplov. Krásne. Krásne. FC Družba. Tým Mariánka Sedláčka. Ešte jedného. Ešte jedného? Opäť je v skupinu. No. Vypadávajú jak LA Galaxy. Pekne, to je krásne názov. Teraz zástupca Prednádražia si vylosuje svojich súperov. Tak chlapaj. Prvý súper Prednádražia bude Práve si čo zbadí, že? Videl som. Trnavský výber, tých sme mali aj minulý rok. Snáď ich dojde viac. Je to výber, on ich je málo. Tí Spartachovci chlapci, moje rodičky s dlhým nosom pekné. Alpín je druhé mužstvo. Ale kameraman posúva. Torpedo Tyrnavius, veľké derby. Preťaháme. To posledný super. Pozri. Levice. Svojich som si máme bral. aj legionára. Mám vybrané. Koho? Tam tiež kývajú. Vylosuje Viktori Čezemke súperov. Prečítaj pekne. Trnava United. Žitovi?
váženie zatiaľ. To sú Žilinsky. Žiliny? Zo Žiliny. A ešte jednu skupinu môžeš. Ešte jednu? Protekciu teda. Najlepšie vyzeráš na kamere. Kam? Udzenáči sem. Profi športu. Nech sa páči. Ešte ďalšie trochu. Dobre, jasné. Opäť, aby bol. Merkur! Merkur. Tu ma budú podozrievať, že to bolo celé zmanipulované, keď majú takúto ťažkú skupinu. Však to koľko je to? To kam? Tých spoznáme, ty ešte nevieme, kto sú. PP z Ovsište to budú chlapci z Bratislavy. 4-5? Super. Dobre. Tak teraz to Stridneš, ne? Legia Skazy. Ďalšie mužstvo. Fraštak Boys, to budú Hlohovčania. Galacticos, tých nepoznáme. Posledné mužstvo do C-čka je FCBT. To znie zaujímavo. Ešte do D-čka. Vylosujeme skupinu C a poprosíme rozlišovať skupinu D. Trúny futsal tým Trnava, to budú asi univerzitní. Bráhovce. Ty nevymýšľali tam názov? Olympik, čierny kon turnaja. Aj keď teda, no, už má svoje roky. A Relax Team, tí by mali byť Trnaváci. Takže takto vyzerá skupina D. Ďakujeme sympatickej slečne. Čo mám osúť? Počkaj. Vajíčka. Môže. No poď, skupinu E. Herc. Je to rozlušná, to má ráda ešte? Hercu super, no. Posledný Mohikáň. Mohikáni. Ešte? To už máme... To nie ste vy, hej? Ešte jedna? Či? Ne, čo by sme tam im robili, prosím ťa. Ja už vôbec ne, a oni nemá dohrať. Je Max Trnava. Vrškovci. Vrška. Nomináci môžu Vanča. Posledný do tej skupiny. Zatvor, dvojité do... Zátvoráci. Dvojité WOR. Díky sa. Tu poslednú skupinu vylosuješ? Už si myslím, že jasné, ne? Už je jasné. Jasná je, ale treba ju vylosovať. Začal, ty si Dobre, začal. tak ja vylosujem poslednú skupinu, ktorá je jasná, ako povedal Sláďo. Londýnu chalani, ale nie. Londýna má smolu, takže Bosteros budú hrať s takedy pravicovou stranou. Daj tam Sven. A Oľano. Tretí do skupiny je Slavoj Houslice. Pepíci? Koľko došlo Pepíci? To nebudú Pepíci, to budú fajnšmekry z prednádraží. Áno. Štvrté mužstvo je Relax Bratislava. Posledné mužstvo stíhaš? FC Triskáči, keby Boris náhodou nestíhal zaostrovať.
A relax ten ale není? Poďovačka. Spotený, ešte sme mali zavolať notárku, že všetko prebehlo podľa pravidel. Češi nedostali žiadny? Češi tento rok nebudú ešte. Musím